Dnešnou našou témou je diagnostika znamienok. Povedz si nám niečo o tejto téme. Ak vieme aj my sami rozoznať, kedy už nie je to znamienko celkom v poriadku? Áno, dalo by sa rozoznať. My učíme našich pacientov, treba si všímať podľa tzv. Pravidiel ABCDE. Podľa týchto pravidiel pozorovať, sledovať znamienka a ich prípadné zmeny. Na znamienkach si sledujeme, či sa mení ich veľkosť a tvar, to znamená, či okraje nadobúdajú nejaké výbežky, alebo sa akoby strácali, ďalej, či sa vyvyšujú do výšky. Ďalej sledujeme zmenu zafarbenia, hlavne si všímame, či nám znamienka typicky začnú tmavnúť až černať, nadobúdať eventuálne škvrnité zafarbenie, v okolí červenať, ďalej, či sa v znamienku vytvárajú nejaké uzličky, chrastičky, poprípade akoby rany a z toho krvácanie znamienka. To sú všetko vlastne známky, ktoré by mali viesť danú osobu k tomu, aby vyhľadala kožného lekára a aby podstúpila dermatoskopické vyšetrenie. Ako prebieha samotné to vyšetrenie? Samotné vyšetrenie je veľmi jednoduché, je v prvom rade nebolestivé, netreba sa ho báť. Dĺžka vyšetrenia závisí od toho, aký počet lézií, pigmentových lézií na tele človek má. Vyšetrenie sa dá robiť buď ručným dermatoskopom, ručným digitálnym dermatoskopom, alebo najnovšou metódou, a dá sa povedať, že takým vrcholom digitálnej dermatoskopie je vyšetrenie celotelovým automatizovaným body mappingom. Dermatoskop predstavuje vlastne kožný mikroskop, to znamená, že po priložení na kožu dermatoskopom vieme zväčšiť mikroskopické štruktúry znamienka a už skúsený dermatológ na základe týchto štruktúr vie rozpoznať a zatriediť znamienko, či je v poriadku, prípadne či má dysplastické črty a teda je ho treba sledovať, poprípade či už sú tam nejaké známky malignizácie. Čo všetko môže spôsobiť to, ak znamienkam nebudeme venovať pozornosť patričnú, tak čo môže nastať? Najrizikovejším momentom je vznik maligného melanómu. Maligný melanóm, dá sa povedať, za posledných 30 rokov jeho výskyt, jeho incidencia enormne zrástla. Je to nádor, ktorý veľmi rýchlo rastie a veľmi ľahko metastázuje. Môže metastázovať do ďalšieho organizmu pomocou prerastania do okolitých tkanivových štruktúr, alebo môže sa lymfatickými a cievnymi cestami šíriť aj na vzdialené miesta v organizme. Čo sa týka maligného melanómu, je to v podstate jeden z najagresívnejších nádorov, ale v súčasnosti vďaka tejto diagnostike dermatoskopickej je už veľmi dobre zachytiteľný aj v tých skorých štádiách. Potrebné je však, aby pacient sa dostavil včas do kožnej ambulancie, pokiaľ už len náznaky nejakých zmien zbadá. Sú obdobia, kedy máme pozornosť znamienkam venovať častejšie, napríklad leto? Ja si myslím, že znamienka treba kontrolovať počas celého roka, nie je to vyhranené iba na letné obdobie. Skôr by som povedala a upozornila, že je potrebné, aby ľudia, pokiaľ majú nejaké znamienka na koži, tak aby zašli za kožným lekárom, dali si ich dermatoskopicky vyšetriť a tak budú vedieť, aké znamienka majú, či sa majú nejakých znamienok obávať, majú ich ďalej pravidelne sledovať, poprípade z preventívnych dôvodov chirurgicky vybrať. Od toho potom závisí, v akých frekvenciách človek musí chodiť na tie preventívne dermatoskopické kontroly, alebo poprípade nemusí, poprípade tie frekvencie môžu byť oveľa dlhšie. Takže vyšetrenie znamienok môže prebiehať počas celého roka, nie je to závislé len od určitej ročnej sezóny. Niekto si zvykne znamienka aj prelepovať nejakým leukoplastom. Myslíte, že je to vhodná metóda na to, ako sa môžeme chrániť pred tým, aby niečo došlo k niečomu vážnejšiemu potom na koži? Určite aj prelepovanie znamienok má svoj význam, pretože tak ako sa chránime napríklad oblečením pred UV žiarením, tak aj ten leukoplast je určitá tkanina a je to určitá ochrana znamienka pred slnečným žiarením.
Existujú však dnes už UV krémy, teda tie ochranné fotoprotektívne krémy, takže odporúčame používať na znamienka tieto ochranné prípravky s faktorom 50+, a vtedy nie je potrebné používať žiaden leukoplast. Mohli by ste mi ešte priblížiť ten body mapping, ako sa líši od klasickej dermatoskopie? Ako som spomenula, vrchol v dermatoskopii, v digitálnej dermatoskopii predstavuje celotelový body mapping. Je to vyšetrenie, ktoré je robené automaticky prístrojom. Pacient sa postaví pred prístroj. Tento prístroj si ho sám automaticky, teda celý jeho povrch kože v predpísaných pozíciách nasníma, tak nasníma automaticky všetky pigmentové lézie, ktoré sa na pokožke nachádzajú. Nedochádza tým k vynechaniu nejakých pigmentových lézií, čomu môže dôjsť napríklad pri vyšetrení ručným dermatoskopom. Následne systém sám vyhodnotí a vyznačí, kde sa nachádzajú tieto pigmentové lézie, a tieto snímky archivuje vo svojom softvéri. Keď príde pacient na kontrolu, nasníma sa opäť v rovnakých pozíciách. Systém sám porovnáva a vyhodnocuje staré snímky s novými snímkami a vyznačí farebne automaticky, kde došlo k nejakým zmenám. Na základe toho potom ďalej lekár vie si tieto podozrivé lézie vyšetriť ešte bližšie digitálnym dermatoskopom a vyhodnotiť skoré rizika malignity. Je to teda naozaj jedinečný systém z hľadiska preventívneho sledovania prípadných zmien na koži. Ešte mi povedzte, ako často by mal človek podstúpiť takéto preventívne prehliadky? Preventívne prehliadky, ako často sa majú tieto frekvencie preventívnych prehliadok robiť, určuje vždy kožný lekár na základe dermatoskopického vyšetrenia. Ako som spomenula, na dermatoskopické vyšetrenie by mal v podstate každý človek aspoň raz za života ísť, aby sa dozvedel, v akom stave má znamienka. A na základe toho určí potom lekár tieto frekvencie vyšetrení. Ak je nejaké znamienko podozrivejšie, tak pozývame si pacientov na kontroly, ak je potrebné, aj v mesačných alebo v trojmesačných intervaloch. Pokiaľ je všetko v poriadku, väčšinou potom chodívajú pacienti v ročných intervaloch na opakované preventívne kontroly.